Ahojte, vítam vás pri ďalšom dieli podcastu Database. Mojím dnešným hosťom je Jaro Ura, SEO Team Leader z Visibility. S Jarom sme si pokecali o tom, ako funguje spolu SEO, analytika, hlavne sme si pozdielali rôzne príbehy rôznych klientov, čo sa dá analyzovať v SEO a hlavne čo funguje a čo nefunguje. Okrem iného sme sa bavili aj o veľmi úspešnom projekte Dr. Max, za ktoré Visibility získalo aj viacero ocenení. Ahoj Jaro. Ahoj. Ďakujem pekne, že si prijal naše pozvanie do nášho podcastu. Ja ďakujem, že ste si ma pozvali. Veľmi sa teším na túto tému, lebo SEO je moja srdcovka, tak som zvedavá, čo nám porozprávaš dneska. Teším sa. Tak na začiatku by sme ťa chceli trošku spoznať lepšie. Povedz nám, že ako si sa dostal k SEO a čo ťa na tejto oblasti tak najviac fascinuje? No, moja cesta k SEO a celkovo k marketingu bola taká stereotypná, keďže som vyštudoval FMKčku, masmediálne štúdia. Počas vysokej školy, ale už aj na strednej som vlastne písal články, čiže ja som začínal ako copywriter. No a vlastne ku koncu toho bakalárskeho štúdia som reagoval na ponuku teda od Visibility, kde hľadali SEO špecialistu juniora. Tým, že som bol copywriter, tak som mal relatívne blízko k tomu SEO, minimálne čo sa týka obsahovému SEO. Prijali ma a tak som sa vlastne dostal do Visibility a začal som teda riešiť aktívnejšie SEO. No a čo sa týka toho, že čo ma nejako fascinuje, bola otázka, alebo tak. Asi, možno je to také klišé, ale možno taká tá rôznorodosť z toho hľadiska, že ten SEO špecialista naozaj musí mať tie poznatky a to know-how z rôznych segmentov a aj samo SEO o sebe je dosť také segmentované, keďže tam vieš riešiť viaceré aspekty, viaceré taktiky, stratégie, technické SEO, či musíš mať aj trochu z programovania, trochu z copywritingu, trochu mať aj nejakú ten strategický nadhľad, čiže vyznať sa do marketingu asi všeobecne. Takže asi toto ma baví, že je tam strašne veľa, čo by si mal vedieť, tým pádom sa vieš nejako povedzme vzdelávať, alebo si to v praxi skúšať na tých klientoch, na tých projektoch, že čo s čím funguje a ako to SEO zapnúť efektívne. Zapnúť SEO, to sa mi páči, to by sme všetci chceli zapnúť a už ide. O tom si budeme trošku ešte asi aj viacej rozprávať o tej rôznorodosti a čo všetko vlastne pod to SEO patrí. A ty si sa teda postupne vypracoval až na pozíciu team lídra týmu SEO vo Visibility. Tak nám povedz, že čo je pre teba taká najväčšia výzva aktuálne na tejto pozícii? Ja si myslím, že pre mňa ako team leader, ale asi je to také všeobecné, že pre toho vedúceho nejakého tímu by mala byť tá výzva alebo ten challenge, že posúvať ten tím. Ale to neznamená, že teraz ty nutne sám musíš posúvať nejako ten tím, ale mal by si asi vedieť vytvoriť to prostredie, že ten tím napreduje, zlepšuje sa a že všetci tí členovia vlastne v tíme majú vytvorené tie nejaké podmienky na to, aby sa im dobre pracovalo, samozrejme, akože tam je zakomponovaná aj firma ako taká, ale minimálne, aby tá robota, ktorú robia možno na projektoch alebo možno nejaké interné veci, aby dávala zmysel a aby sa nejako aby to naberalo akože na možno väčšej kvalite z toho dlhodobého hľadiska. Ale treba si zároveň aj pri tomto nejakom posune a pri tom vývoji dávať pozor na to, aby to bolo udržateľné v zmysle toho, že teraz nemôžeme každý mesiac sa zamýšľať tým, že aké novinky prinesieme, že máme, ja neviem, template na analýzu kľúčových slov a teraz ideme ho vylepšiť a ďalší mesiac budeme vylepšovať nejaký iný template alebo iný proces. Kvôli tomu, aby si tie veci, na ktorých my pracujeme a ktoré možno vymyslíme, ktoré nejako upgradeujeme, tak aby sa vôbec tým ľudia zžili a reálne to potom aj používali v praxi. Čiže toto je podľa mňa také celkom fajn to ponaučenie, že keď už vytvárame si možno nejaké pokročilejšie výstupy alebo chceme ten tým posúvať, tak aby to bolo reálne aj použiteľné v praxi, aby sme neinvestovali teraz, že desiatky hodín do nejakého developingu niečoho a v praxi to potom nejako nevyužiješ. Takže asi toto je taká výzva, aby ten tím napredoval, aby sa posúval. Mm-hmm.
A prešla by som tak teraz k SEO všeobecne a potom sa budeme rozprávať viac o tej analytike, keďže toto je podcast zameraný práve na analytiku. Tak ja som začínala práve svoju kariéru tiež vo Visibility a tiež na SEO pozícii. Ale bolo to takých tých 14-15 rokov dozadu a teda my sme vtedy mávali také zmluvy s klientmi, že sme v zmluve mali napísané, že na tieto 3 kľúčové slová, ktoré boli samozrejme najvšeobecnejšie, čo sa dalo. Si pamätám, že som mala klienta, ktorý mal že disky, hliníkové disky a zliatinové disky. A mali sme zmluvu, že napríklad do pol roka alebo do roka na tieto 3 slova budete v top 3. A takto vyzeralo to SEO tých 15 rokov dozadu. Tak už aj ja viem samozrejme, že sa posunulo to SEO a stále sa posúva. Tak mi povedz, že z tvojho pohľadu, že čo sú také tie najväčšie, najvýraznejšie zmeny za tie posledné roky v tejto oblasti? No mňa hlavne mrzí, že vlastne mňa táto éra obišla, že som ešte tedy nebol SEOčkár, kedy bolo fakt, že toto je taký rozdiel, keď si presne, že porovnáme to SEO, že to bolo asi extrémne jednoduché niekedy, že možno si zaregistroval doménu do 300 katalógov a napchal si kľúčové slovo, že do titulku a do nadpisu a bol si prvý. Čiže táto prehistorická éra ma bohužiaľ obišla. Ale vieš, čo není to až také bohužiaľ, prepáč, že ti do toho skáčem, ale to bolo celkom nuda, hej? Akože registrovať nejakú doménu do 300 slovenských a 500 českých katalógov nie je taká sranda, ako to znie. A ani to neznie ako sranda. No, a to je pravda. Áno, čiže bola to možno taká manuálnejšia robota. Teraz už je to fakt, že také sofistikované. Čo sa týka tých zmien, veď ono, ten Google vydáva tie core updaty, čiže nejaké väčšie updaty toho, ako vyhodnocuje obsah a ako ho rankuje vo výsledkoch vyhľadávania 10-krát do roka, čiže tie zmeny sa dejú na mesačnej báze, môžeme to povedať, také väčšie, ktoré sú signifikantnejšie. Určite je to asi ten dôraz na užitočnosť obsahu. A to sú asi veci, ktoré Google už posledné 3, 4, 5 rokov proste na toto hlavne dbá, aby tam bola tá užitočnosť, aby tie výsledky, ktoré Google nejako poskytuje na tých prvých top 3 alebo top 10 pozíciách, fakt, že čo najpresnejšie zohľadnili ten vyhľadávací zámer človeka. A čo sa týka vlastne nejakých ešte zmien, nie len možno čo sa týka SEO, ale aj to vlastne ako vyzerá tá výsledková stena. Hej. Čiže keď si niečo googliš, tak toto sa podľa mňa celkom dosť zmenilo, že aké typy a formáty výsledkov tam ty máš. Samozrejme cez reklamu, cez nejaké rozšírené výsledky, obrázky, shopping, newsky, takže toto sú také veci, ktoré evidujem a s ktorými akože my SEOčkári by sme sa mali nejako asi vedieť vysporiadať, keďže to vplýva možno potom na tú mieru prekliku, vplýva to na to, že aký podiel vlastne tá organika z tej celkovej návštevnosti daného webu vlastne môže robiť. Takže toto sú možno také tie zmeny alebo zmeny a ten fokus, čo je na strane Google a samozrejme na strane náš špecialistov, no tak musíme makať viac, znamená, že musíme ovládať viac nástrojov, musíme vedieť zanalizovať rôzne dáta, nie len dáta, že reportujeme, neviem, organickú návštevnosť a to je celé, hej, čiže podľa mňa aj toto je také. Možno aj tento prístup sa zmenil, že vlastne ako my SEO špecialisti vyhodnocujeme vlastne to SEO, tú organiku a ako možno vyhodnocujeme aj ten obsah alebo celkovo obsah, teraz nemyslím články, ale celkovo čo sa na tých web stránkach nachádza, ako si zanalizujeme konkurenciu. Takže tak, ako sa vlastne vyvíja Google, tak pochopiteľne musia aj tí SEOčkári na to vedieť reagovať svojim know-how alebo tým procesom, ktoré SEOčkári robia. Mhm. Ja si pamätám, že kedysi teda tých veľkých updateov bývalo menej, ale teda boli ohlásené tie updaty, kedy sa vyhrážal ten Google, že pozorne kvalitný obsah a zlé odkazy budem trestať a všetci to tak brali, že to sa nestane a potom všetci popadali
boli nešťastní. A ja som bola šťastná, lebo som si presne hovorila, že konečne to bude zaujímavejšie trochu. Deje sa to aj teraz, že príde nejaký veľký update a vidíte možno na nejakých, no snad nie na vašich klientoch, ale možno, že k vám niekto potom príde, že teraz sa niečo stalo a my sme úplne padli, alebo už je to také trošku menej. Stále to vieme, stále to evidujeme, že stále sa to môže udiať a možno v tom je aj ten rozdiel, že či to SEO si nastavil kvalitne, či si ho zapol dobre, lebo ten core update, čiže keď Google vydá nejaký veľký update, on môže zasiahnuť web, aj ktorý je povedzme, že dobre vyladený. A toto sa stalo napríklad na našom jednom klientovi, že fakt, že robíme im SEO už neviem 8 rokov, vymyslím si fakt, že dlho. A v marci bol vlastne veľký core update zameraný presne aj na spamové odkazy, aj na niečo ešte iné, úplne presne neviem, ale to spúšťanie updateu fakt, že trvalo viac ako mesiac, takže bol to veľký update. A tam sa nám presne stalo to, že keď ten update sa začal spúšťať, tak nám klesli tie pozície, tým pádom nám aj klesla návštevnosť. Ale keď to SEO vlastne robíš nejako dobre, že ideš možno podľa tých best practices, ideš možno podľa tej skúsenosti, čo máš, alebo podľa nejakého štandardu, ktorý v danom segmente je, tak tie pozície, tá návštevnosť by sa ti mala vrátiť, aj keď si bol zasiahnutý tým core updateom. A toto sa nám presne stalo na tom klientovi, že tie pozície ti môžu klesnúť, ale možno po nejakých 2-3 týždňoch sa vrátia naspäť. Čiže toto je aj také ako odporúčanie, ktoré myslím si, že SEOčkári sa ním riadia, alebo keď teda tie core updaty vychádzajú, tak k tomu pristupujú, že netreba tam hneď začať niečo riešiť, že teraz vyjde core update a vidíš, že ti spadli pozície a že teraz zmobilizuješ programátora, copywritera všetkých, aby sa začali robiť nejaké zmeny, čiže treba to s odstupom asi zhodnotiť, zanalýzovať, že čo ti kleslo, ktoré kľúčové slova a či je to fakt, že tým, že si to robil ako keby možno nejako nekvalitne, alebo nejaké greyhead SEO taktiky si robil, alebo je jednoducho konkurencia lepšia a teraz to aj Google zohľadnil, alebo to bolo len nejaká náhoda, nazvime to, že tie pozície sa ti vrátia. Takže áno, deje sa to aj teraz, ale myslím si, že presne, že už tá doba, kedy SEOčkári, že zaregistrovali domény do katalógov a neviem čo, že takéto taktiky už asi sa nevyužívajú, lebo by to nemalo fakt, že zmysel na tie výsledky. Hej. Tak musím povedať, že vo Visibility aj v tom čase sme to robili ako kvalitnejšie ako iní a tiež teda vďaka tomu mnohí klienti neboli zasiahnutí tak negatívne, ale človek nikdy nevie, že čo ten Google, ako to tam vlastne varí celé, hej, takže ako si hovoril, môže sa toto stať a teda ja som si z toho zobrala to, že keď niekomu popadajú pozície, tak netreba panikáriť, možno sa vrátia a keby nie, tak sa môžu ozvať vám. Napríklad, a vy skúsite vyskúmať, že čo sa to stalo. Áno, akože aj to by ten SEOčkár mal vedieť urobiť tú analýzu nejakého poklesu, že prečo to kleslo, ale tam väčšinou, že keď je veľký pokles nejakej návštevnosti, to málo kedy vieš odseparovať, že jeden element to spôsobil, vždy je to, alebo väčšinou asi je to nejaký balík tých vecí, čo ti spôsobí, že ti tá návštevnosť klesne. Mhm. Ty si spomenul teda balík veci a to trošku nadväzuje na to, čo som sa ťa chcela opýtať ďalšie, že v podstate aj my v našej branži, v tej analytike sledujeme to, že už nedokážeme mať napríklad jedného analytického konzultanta, ktorý vie všetko. 8 rokov dozadu, keď začínalo, tak jeden človek vedel robiť všetko. Dneska to už tak nefunguje a tak majú samozrejme všetci analytici nejaký základ a potom sa už špecializujú. Tak funguje to takto aj pri SEO, že už je to tiež naozaj tak široké, že je treba špecializovať tých jednotlivých SEO odborníkov? Asi čiastočne sa to deje, hej, že to vidíme na tom trhu, že tá špecializácia do nejakej miery tam je, že možno už nie si iba SEOčkár, ale si link builder, alebo si že niečo iné, že na technické SEO viac zameraný, alebo na obsahové SEO viac zameraný. Ale akože myslím si, že stále ako asi ten základ by mal ostať v zmysle, že ty ako SEO špecialista mal by si sa asi vyznať celkovo do toho oboru ako takého a mať to know-how z každého toho aspektu SEO ako takého, z tých SEO best practices, kvôli tomu, že keď robíš tú optimalizáciu na nejakom klientovi, tak keď si na to sám, tak potrebuješ tam mať tú znalosť aj z link buildingu, aj z technického SEO, aj programovania a tak ďalej. Ale áno, tá špecializácia, myslím si, že
sa deje. Je to celkom aj také prirodzené, že tí ľudia niektorí inklinujú možno viac práve že majú možno nejaký programátorský background, tak inklinujú viac k technickému SEO. Niekto možno radšej komunikuje, tak vieme ho dať možno na link building, že nejaký outreach na spätné odkazy, na nejaké vymienanie, na nejaké spolupráce, ale ono v praxi je to aj niekedy o náhode alebo možno o tom, že máš voľné kapacity a vyskúšaš si nejakú novú vec. Ja neviem, že ja si pamätám, keď som začínal, že optimalizáciu napríklad aplikácií, hej, že pre akože ASO, čiže pre nejaký Google Play, že ako tie aplikácie optimalizovať a nikto s tým nemal skúsenosti, ja som si to zobral na starosti a už som bol akože špecialista, hej, že som si o tom niečo naštudoval, čiže zase aj takýto je akože môže byť ten príbeh tých agentúrach, hej, že proste musíš si niekedy sám naštudovať tie veci vôbec, lebo si sa možno s tým nikdy nestretol. To je tiež možno fajn na tom SEO, že aj po rokoch sa ti tam vyskočí niečo, že toto som vlastne ešte takýto projekt alebo takúto vec nerobil. Mm-hmm. O tom, že to je stále komplexnejšie, svedčí aj to, že je stále viacej nástrojov na to, teda nástrojov, ktoré nám majú pomôcť uľahčiť našu prácu. Ale ja keď som naposledy robila prezentáciu o tom, že koľko máme nástrojov, ktoré pomáhajú s online marketingom, tak je tam bolo asi viac ako 5,000, možno aj 10,000. Mm-hmm. Takže celkom to začína byť podľa mňa, že neviem, či mi naozaj pomôže to, že vlastne neviem, ktorý si vybrať. Tak povedz nám, že aké sú také tie must-have nástroje podľa teba, ktoré vy naozaj využívate a sú kvalitné? Mm-hmm. Tak na takej tej fakt, že dennej báze alebo týždennej, dennej, je to určite základ, či nejaká search konzola, či tam máš fakt, že dáta priamo z Google, a ktoré myslím sú respektíve nie sú viazané na cookie listu, keďže sú nejakým spôsobom anonymizované, takže aj to bolo celkom pozitívne, celkom myslím si, že nastal prechod viac aj akože takého reportovania zo Search konzoly, čo sa týka vývoja čísel. Čiže Search konzola, kde máš teda nie len nejaké čísla, dáta, metriky, ale máš tam možno prehľad aj týkajúci sa indexovania, Core Web Vitals, čiže nejaké technikálie. A potom na reporting je určite vhodné Looker Studio klasicky, čiže kde si vieš integrovať dáta aj zo Search konzoly, aj z Analyticsu napríklad, čiže aj Analytics, ale to beriem akože už tak samozrejmosť. Čo sa týka takých, že vyloženie SEO nástrojov, tak Ahrefs, Marketing Miner, Screaming Frog, SEMrush, čiže takéto základy, čo asi tuto na tomto trhu sa bežne využívajú, čiže mal by si iba ten set nástrojov, ktorým si ty vieš zanalyzovať web, čiže po nejakej technickej obsahovej stránke, to je napríklad práve ten Screaming Frog, a mal by si iba nástroj, kde potom vieš riešiť analýzy kľúčových slov, kde vieš riešiť vývoj návštevnosti, porovnania s konkurenciou, link buildingové metriky súvisiace teda so spätnými odkazmi. Takže toto by mal byť taký set nástrojov. Čiže určite ich je veľa, ale zase ten SEOčkár, vymenoval som čo nejakých takých 5, 6, 7, 8 asi základných nástrojov, s ktorými vieš podľa mňa robiť akože plnohodnotne to SEO. Pero papier možno ešte, ak si klasik. To je super, že si povedal tieto nástroje, pretože to sú nástroje, s ktorým som ešte ja robila, keď som robila SEO, a to je také podľa mňa aj fajn ponaučenie, že možno sa netreba vždycky úplne hnať za tými trendmi, a tieto nástroje to robia roky a aj vedia, čo robia, hej, že nie vždycky, že lebo tak poznáme to, že nás potom naháňajú tie reklamy, že toto musíš mať tento nástroj, lebo ináč tvoje SEO alebo neviem, život nebude fungovať. Tak. Áno, a určite áno, a akože aj my v rámci agentúry, v rámci týmu, že zvykneme testovať nejaké nové nástroje, čiže keď niečo príde na trh alebo proste nejaká novinka alebo niečo, tak zvykneme, že aj otestovať, potom dávame k tomu buď nejaký feedback alebo to nejakým spôsobom využijeme. Ale presne ako si povedala, že vlastne tie overené nástroje sú fakt, že dobré, keďže sa stále nejakým spôsobom developujú a prispôsobujú tomu, čo ty potrebuješ, a vlastne toto, čo si povedala, stiahuje sa to aj na tie SEO projekty, že možno niekedy nie je potrebné úplne vymýšľať ultra, nejaké unikátne postupy, že tie fakt, že držať sa tých SEO best practices, a niekedy fakt aj to má zmysel, že nemusíš tam nejako extra špekulovať, záleží samozrejme od projektu.
Áno, však o tom, že v prvom rade máš mať užitočný a kvalitný obsah, tak o tom vieme tiež už roky, hej, čiže to nie je nejaká novinka. Ale čo je novinka, už nie až tak, ale teda posledné roky je teda AI, tak je to niečo, čo vás zasiahlo, alebo je to proste automaticky integrované do týchto nástrojov, že pociťujete túto zmenu nejakým spôsobom? Ten boom samozrejme, akože ten rozmach bol, že nás to zasiahlo. Teraz už, keď je to takto, neviem, už to je asi možno aj rok od toho, čo ChatGPT tak vybuchol, neviem presne. Už tak opadli tie emócie, už možno to nie je také, že tie myšlienky, že to ďaká Bohu, že by to za nás robilo prácu, že by sme to vedeli outsourcovať naše výstupy, no ešte sa to úplne nedá. A čo sa týka nejakej automatizácie, a asi na to by bolo najlepšie jajko, stále je potrebné investovať desiatky hodín do toho, aby si vlastne to jajko, tú inteligenciu prispôsobil na tie svoje potreby. Čiže možno ak to niektoré, teda nie že ak, ale že niektoré agentúry to už určite robia, že trénujú si to AI-ko. Možno to bude konkurenčná výhoda o rok, 2, 3, 4, ale teraz je to ešte fakt také, že napríklad keby si chcel urobiť tú analýzu kľúčových slov čisto cez AI-ko, alebo neviem, napísať si článok iba obyčajný cez AI-ko, no stále tam musíš dať ten vklad toho človeka, ktorý je tam potrebný, ale určite máme AI-ko akože integrované do nejakých procesov. Je to, myslím si, že celkom nápomocné práve pri obsahovom SEO, keď riešime možno nejaké metapopisy, metatitulky, to si vieš tam celkom pekne zautomatizovať, alebo redakčné kalendáre, hej, že si necháš vygenerovať nejaké témy na články podľa kľúčových slov, ktoré máš v analýze alebo ktoré si vytieraš z nejakého nástroja, ale musíš vedieť dobre napísať ten prompt. Toto je niečo, čo chceme mať, a respektíve aj máme a využívame to, že máme nejaké spísané prompty alebo aspoň tie všeobecné info k tým promptom, ktoré sú možno overené, nazvime to, a vieme ich teda používať a vieme si ich nejako preposielať. Takže áno, to je ako nás určite zasiahlo, ale nie je to teraz tak, že by sme tam presunuli, že 40% práce robíme pomocou AI, ešte tamto možno nie je. Možno by to tam mohlo byť, ale musí to niekto veľmi šikovný si vedieť vytrénovať to AI ako pre svoje potreby. Mm-hmm. A okrem tejto zmeny, ktorá nastala tak rok a pol dozadu, tak veľká zmena bola teda aj v našom svete analytiky, že sa prešlo na novú Google Analytics 4, no tak čo na ňu hovoríš? No tam aj po opadnutí emócií, akože to bolo také tragické, by som nazval, lebo ja si tak myslím, že pre potreby akože nejakého jednoduchého SEOčkára, nazvime to, že keď si tam chceš pozrieť nejaké základné dáta a keď ty to porovnáš s tou prácou v univerzále starom, keby si porovnal možno množstvo kliknutí, aby sa dostali nejaké informácií, tak bolo to trošku, asi aj stále je, že také menej prehľadné, čiže myslím si, že na takú nejakú bežnú robotu, že keď nechceš, ale možno, že nie je potrebné, alebo ten klient si to nevyžaduje, alebo ten projekt si to nevyžaduje, že ísť do tých dát fakt, že extrémne do hĺbky, tak viem si predstaviť, že ľuďom chýba starý univerzál. A čo sa týka akože toho zásahu, čiže ten prechod na GA4, tak my sme samozrejme, musíš si urobiť nejaké nové reporty v Looker Studio, čiže bola to aj príležitosť urobiť si možno nejako skvalitniť tie templatey, ktoré máme na reporty, takže toto bolo celkom fajn, ale určite, že to je dobré, keď už máš ten tým, že máš tam ľudí, ktorí sa vedia vyznať do toho analyticsu aj do toho nového, a tým pádom, že sa do toho vyznajú, tak vedia vydolovať tady dáta, ktoré možno v starom analyticse neboli. Vieš si tu už opäť napárovať z Looker Studium a vieš podľa mňa robiť také asi kvalifikovanejšie tie rozhodnutia, ktoré na projekte robíš, takže z hľadiska možno UX je asi taká tá smutná zmena, ktorá z môjho pohľadu akože SEOčkára tam bola. Z pohľadu nejakého
z nejakých dát, z nejakého merania. Tam je to potom už samozrejme viazané na tú cookie listu, čiže keďže sa tak ako vlastne sa začala implementovať pomaly Analytics 4, tak sa menila aj tá legislatíva spojená s cookie listou, tak potom na niektorých projektoch fakt, že tie čísla v Analytics nie, že strácajú zmysel, to zase úplne nie, ale vidíš tam fakt, že to skreslenie je niekde väčšie, niekde menšie, takže je to viazané na toto, čiže to nie je až tak chyba toho Analyticsu, ale keď je to viazané na tú cookie listu, tak potom je tá práca s Analyticsom možno o to náročnejšia, keďže si musíš tie dáta skombinovať so Search Console, s Ahrefsom alebo s iným nástrojom. A to máte celkom takú výhodu, teda vy SEOčkári, že máte tam, ako si spomínal, tú Search Console, ktorá teda nie je ovplyvnená tými cookie lištami, tak možno si to viete aspoň trošku tak nejako pomerovo vyhodnotiť, že možno koľko to kleslo, ako sa to vyvíja, aké množstvo dát nám tam možno chýba a podobne. Áno, v tomto asi máme výhodu, že keď si to porovnáš, že asi s PPC oddelením, kde fakt sa musia spoliehať v podstate len na tie Google Analyticsové nástroje, tak áno, tam keď sa ti to naviaže na tú cookie listu, tak si to asi znároční tú robotu. S tým súhlasím, čo si povedal, teda, že tá nová GA4, tak my z nej máme radosť, lebo je tam viac technických možností, keď tiež to bol dlho pain, kvôli tomu, že to nefungovalo úplne ako to malo. A klienti mali často takýto pohľad, ako si ty prezentoval, že v podstate je tam ťažšie sa niečomu dopatrať, je to menej použiteľné a zaujímavé, že teda aj iní odborníci v online marketingu, ale z iných oblastí majú podobný problém, že hej, ale tak zvykneme si. Určite si zvykneme a je to výhodnejšie potom pre analytické agentúry ako vy, lebo vlastne potrebujú tí ľudia prekladateľov toho analytického nástroja, čiže áno. Výhoda. Tak ako nesťažujeme si, ale nám to tiež zavarilo dosť, hej, že keď sme vymýšľali všetky workaroundy na GA4 a potom o týždeň prišla GA4 s tým, že aha, novinka, spravíš to na jeden klik, takže no, ale už to bude len lepšie od tejto chvíle. Zostaňme pri tej analytike a poďme sa trošku viacej pobaviť o tej SEO analytike. Čo je z tvojho pohľadu potrebné zanalyzovať, že poďme teda pekne od začiatku, chcete nastaviť efektívnu SEO stratégiu, na čo všetko je potrebné sa pozrieť, čo je potrebné zanalyzovať? Keď začíname SEO projekt, tak taký štandard, možno to až tak ešte nesúvisí s analytikou, ale prepojím to, tak určite je mať nejaký dobrý SEO audit, to znamená, že zanalyzovať si vlastne ten stav tej web stránky, tej domény, ktorú ideš ty riešiť, ktorú ideš optimalizovať a pre ktorú ideš nastaviť tú stratégiu, takže vedieť zanalyzovať si ten technický stav toho webu a samozrejme nejaký obsahový stav webu, to znamená aká štruktúra vstupných stránok tam má byť, štruktúra obsahovej sekcie a technické veci týkajúce sa indexovania, týkajúce sa možno nejakého prehliadania, čiže crawlovania. Takže toto je taký základ, že spoznať ten web cez takýto nejaký audit a potom z neho si vieš vlastne vyvodiť ďalšie kroky. No a na to, aby si vedel urobiť takýto audit, tak je potrebná teda analýza kľúčových slov. Čiže urobiť si prehľad, každý analýzu kľúčových slov pozná, čiže urobiť si nejaký prehľad toho, že čo sa reálne v tom segmente vyhľadáva, a ktoré kľúčové slova teda majú potenciál, aký je tam možno aj potenciál na nárast návštevnosti, čiže toto si hneď z tej analýzy kľúčových slov vieš si to aj vypočítať cez nejaké vzorce, ktoré si urobíš, prípadne už aj nástroje niektoré dávajú takú metriku, že ten odhad návštevnosti, ktorý by si mohol mať z daných kľúčových slov. Takže analýza kľúčových slov, čiže čo sa vyhľadáva, aká je tam kategorizácia, sezónnosť. Prípadne sa pozrieť aj na konkurenciu, čiže aká vlastne tvoji konkurenti, ktorých máš definovaných, že aké pozície na Google vo výsledku vyhľadávania teda majú oni. Ďalej, keď teda už ideme nejakým spôsobom nastavovať stratégiu pre projekt, čiže to, ako vlastne ten projekt sa bude vyvíjať a ako my budeme prispôsobovať teda tie taktiky, tak musíme poznať teda ten vývoj organickej návštevnosti za nejaké to predošlé obdobie. Čiže toto je vec, ktorú by sme mali mať zanalizovanú a na ktorú by sme sa mali pozrieť v tom možno úvodnom mesiaci, v úvodných prvých 2 mesiacoch, kedy sa ten projekt nastavuje, nazvime to. Aby sme vedeli, že ten web, že ako sa doteraz vyvíjal, či to bola nejaká stagnácia, alebo či to bol nejaký pokles, prípadne či sú tam nejaké
nejaké skoky, že raz to narastie, raz to klesne, že môže to byť presne viazané, čo sme sa bavili na tie core updaty, že či je to web možno, ktorý je náchylný na zmeny od Google. Takže poznať ten vývoj teda tej návštevnosti, organickej návštevnosti a pozícií, to si vieš pozrieť cez Search Console alebo cez Ahrefs. A naviazal by som to možno aj na konkurenciu, čiže urobiť si možno aj nejakú analýzu konkurencie v zmysle SEO metrik, ktoré si vyberieš, čiže tá návštevnosť, počet kľúčových slov, možno v top 3, v top 10, mimo top 10, metriky súvisiace s link buildingom, ktoré existujú práve napríklad aj v Ahrefse alebo aj v iných nástrojoch. A cez takéto porovnanie s konkurenciou, cez takúto analýzu konkurencie ty si vieš stanoviť tie benchmarky, čiže vieš si stanoviť to, že vlastne kde ty teraz si, že či si na tom OK, nie si na tom OK, že kde je vlastne ten priestor na nejaké zlepšenie. Takže toto sú také veci, na ktoré by sa asi ten SEO špecialista mal pozrieť na začiatok, čiže ten technický stav webu, obsahový stav webu a potom nejaké základné metriky a doterajší vývoj za posledných, nejaké obdobie, čo si vyberieš. A potom, čo sa týka analytiky už na nejakom pravidelnom SEO projekte, tam by si mal určite sledovať teda nie len tú organickú návštevnosť, ale teda dáta spojené s ňou. Čiže to je napríklad vývoj pozícií na kľúčové slova. Tam postupujeme obvykle takým spôsobom, že ty to vieš vlastne merať dvojako. To znamená, že vieš to merať akože kumulatívne, to znamená, že nejakú celkovo počet kľúčových slov, na ktoré sa ty zobrazuješ v top 10 alebo mimo top 10 alebo akokoľvek si to špecifikuješ a vieš sledovať teda ten vývoj, že či to teda rastie alebo aký je ten vývoj v porovnaní s konkurenciou. Takže vieš to sledovať takto, ale vieš to pomocou práve tých nástrojov aj si špecifikovať, čiže vybrať si súčinnosti s klientom relevantné kľúčové slova, ktoré sú relevantné buď na základe dát alebo na základe tej obsahovej podobnosti, že toto sú kľúčové slova, na ktoré sa teda klient chce zobrazovať, takže tam máš potom merať ten vývoj pozícií na nejakej mesačnej báze. Oni tie pozície na Google sa nebudú meniť zo dňa na deň, ale nie je to niečo, čo by bolo statické, takže na tej mesačnej báze myslím si, že tento reporting pozícií je postačujúci. Samozrejme môžu byť prípady, kedy si to vyžaduje možno frekventovanejšiu bázu teda. Takže sú tam pozície, je tam návštevnosť a potom samozrejme mal by si, alebo teda vieš merať cez už zmienený analytics, keď máš často, keď robíš SEO projekt, tak to môže byť viazané, že je to nejaký SEO contentový projekt, čiže sa tam robí nejaký obsah, takže tam už potom práve aj hlavne pomocou analyticsu vieš merať výkonnosť práve toho obsahu, takže to už môžu byť zobrazenia stránky, to už môžu byť čas strávený na tej stránke, to môže byť samozrejme aj tie pozície článkov, môžu to byť zobrazenie na Google. V niektorých prípadoch má zmysel aj merať a nejakým spôsobom si vyhodnocovať možno aj mieru prekliku. Aj na toto máme spravený template cez Looker Studio, cez Search Console, kde my vieme vlastne merať možno potenciál, že toto sú možno nejaké x prvých top 10-15 vstupných stránok, kde máme, že vysokú návštevnosť, vysoké kliknutia, ale v porovnaní s nejakým priemerom je tam veľmi nízke CTR, čiže nejaká veľmi nízka miera prekliku. A v takýchto prípadoch je niekedy, nie vždy, ale niekedy možno aj drobná zmena možno nejakého metatitulku a možno nejakého metapopisu, ak sa tam správne zobrazí na Google, môže dopomôcť vlastne k tej tomu zvýšeniu vlastne miery prekliku. Takže som toho spomenul celkom dosť, takže takto nejako by som to akože teda nakombinoval. Čiže nie je to len o tom, že merať tú organickú návštevnosť, ale merať aj teda tie čísla okolo toho. A samozrejme, keď máš e-commerce projekt, tak revenue a nejaké transakcie. Tam ma zaujalo najmä, ako si hovoril o tej miere prekliku. Bavíme sa teda o miere prekliku, že koľkokrát sa zobrazím v tých výsledkoch vyhľadávania versus koľkokrát na mňa teda kliknú. Čo mi príde ináč ako jedna z najviac zanedbávaných metrík, neviem ako to vidíš ty, lebo presne keď si niekto robí sám, alebo možno, že aj niekto, kto
je menej kvalitný v tom SEO, tak sa stále sústredujú len na tú organiku a častokrát sa zabúda práve na toto, že ja som s týmto mala výborné skúsenosti, že sme sa pozreli na klienta, presne to, čo si spomínal, že OK, tuto sa zobrazujú na nejaké kľúčové slova, ale skrátka tí ľudia sa nepreklikávajú a skúsili sme urobiť malé zmeny a prinieslo to veľké výsledky. Áno, toto presne asi by už ten skúsenejší SEOčkár alebo možno nejaký ten lepší SEOčkár, že mal by sa pozerať nielen na tie kliknutia alebo na sessions, na návštevnosť z Analyticsu, ale mal by si tam dať presne nejaký kontext, lebo je pekné odreportovať klientom alebo vidieť, že super, že toto je top 10 stránok, z ktorých, že z tohto ide najviac návštevnosti, z toho prvé 3 sú naše články, čo sme vám odporúčili, že paráda. Áno, poteší to, ale potom vlastne ty si vieš pozrieť, že to CTR, tú mieru prekliku a možno z tých 10 stránok, že 7 má z prvej pozície, neviem, 20% mieru prekliku a zvyšné 3 majú možno 5%. No a tu si vieš hneď akože hneď vidíš, že tam presne je ten potenciál. Takže aj toto by mala byť úloha toho SEOčkára, keď pracuje s analytikou, pracuje s tými dátami, že odhaliť ten rýchly potenciál. A toto často aj možno aj klienti, však to je taká častá otázka, že kedy sa ten výsledok SEO prejaví a tým, že SEO je fakt, že veľmi pomalé v zmysle toho, že keď to začneš robiť, tak to nie je ako, že zapneš a na druhý deň máš SEO. Čiže tie výsledky strašne dlho trvá, kým sa to prejaví, ale sú tam nejaké relatívne akože quick wins, ktoré vieš urobiť a možno, že aj do týždňov a možno niekedy do dní, že sa ti teoreticky tá zmena vlastne prejaví. Ja som mala jedného klienta, to bol jeden z mojich posledných klientov, kde som ich fakt, že mesiace presviečala, že mali blog na subdomene, takže mali v podstate blog.domena.sk a my sme ich presviečali, aby to dali na subfolder, čiže domena.sk/blog. Strašne sa im do toho nechcelo, lebo technicky náročné blabla. A potom to teda urobili a hneď okamžite vystrelili, že to bolo do týždňa vidieť. Platí to tak dodnes, že je to lepšie mať v tom subfoldri a že tie subdomény sú trošku od toho Google vnímané tak slabšie? A neviem, že či je to nutne, že defaultne nastavené, že akože že slabšie vnímané, ale to riešenie, že dať si na subdoménu niečo, nie len blog, ale možno aj jazykové mutácie je asi vždy také, že posledné, že čo by sa odporúčalo. Asi to pri blogoch asi vždy sa to rieši, že nechať si to normálne na doméne a dať si to do subfoldra. Pri jazykových mutáciách je to už potom nejaká samostatné domény. Takže asi tá subdoména je asi stále také riešenie, že môže to mať možno nejaké výhody technické, teoreticky, ale asi to nikto nebude preferovať, ak má ten SEOčkár alebo ten programátor, ktorý to bude nastavovať na výber. Keď som prezentovala o SEO, tak som tam mala vždycky taký jeden príklad, teda aspoň neprišiel vtipný, no uvidíme, toho, že práve tá analýza tam vie byť celkom zaujímavá, že prichádza na to, kedy sa čo udialo. To bol príklad nejakého amerického SEOčkára z okolností, on napísal blogový článok, kde bolo, že how to get high on Google a ako dosiahnuť vysoké pozície na Google a potom pozeral analytiku a že brutálne mu to vystrelilo. On sa tešil, že wow, to je, koľko ľudí to akože číta ten článok a potom zistil, že sa zobrazuje na slovo how to get high. Takže nebolo to úplne ideálne, ale čo bolo zaujímavé, že ten Google to celkom rýchlo vyhodnotil, to, že aha, počkej, že ja tu asi zobrazujem niečo, čo nie je celkom relevantné a teda potom zase sa mu znížila tá návštevnosť, ale tak teda samozrejme ani pre neho to nebolo želané, lebo tí ľudia, čo hľadajú frázu how to get high, ich asi úplne nezaujímajú tie pozície. Áno, presne, že tam musíš presne ten vyhľadávací zámer vlastne ten zohľadniť. A áno, že presne súvisí to aj s tým, že ono, čo sme sa vlastne bavili v tej otázke predtým, že to vyhodnocovanie, že tej návštevnosti, no že presne, že teraz keby ten SEOčkár vyhodnotil, že pre klienta, že zvýšili sme návštevnosť, akože super, no ale je relevantná tá návštevnosť, že vlastne vôbec nie. Čiže ono treba to dávať do kontextu, lebo potom ten náraz návštevnosti nemusí byť nutne
dobrý a aj ten pokles nemusí byť nutne extra zlý, hej, že aj ten pokles je stále výsledok, keď to vieš nejako interpretovať, že prečo sa to stalo. Akože podobná situácia s týmto kľúčovými slovami je napríklad manipulátor, to sme teraz riešili, že kľúčové slovo manipulátor, lebo máme klienta, čo rieši manipulačnú techniku, vysokozdvižné vozíky. A presne, že manipulátor je nejaký typ vozíka, no ale keď si dáš do Google, že manipulátor, tak prvých 5 výsledkov je nejako, že psychologický, jak psychický manipulátor, ten, čo ťa manipuluje, ale vedľa je obrázok práve toho vozíka nejakého. Takže vlastne aj samotný Google má akože ten zmiešaný akože zámer, že je to niekedy náročné pre ten algoritmus vlastne odhadnúť, že čo ľudia potrebujú. Keď už si takto vymeniame SEO príbehy zo života, ja mám ešte jeden. Mala som klienta, ktorý teda predával pevné linky. Normálne, že tie paušaly alebo takto na pevné linky. Robili sme prieskum kľúčových slov, zistili sme, že tiesňové linky tiesňového volania, že to má vysoké vyhľadávanie, tak sme napísali krásny článok, že keď máte takýto problém, volajte sem, keď máte takýto problém, volajte sem. A malo to, že ohromnú návštevnosť, super to stúplo, bolo to akože nie úplne, že úplne najrelevantnejšie, ale relatívne relevantné. No ale museli sme ten článok stiahnuť, pretože to je úplne jedno, že tým ľuďom sme tam dali takto tie čísla, kam majú volať, oni furt volali na helpdesk do toho, že proste sa mi niečo stalo, alebo mám problém s mužom a dokonca to dospelo až tam, že teda žiaľ, to nie je samozrejme vtipné, ale nejaká týraná žena tam volala, tak oni potom s políciou museli chodiť vypovedať a podobne. Takže zo SEO hľadiska všetko to super bolo, ale článok sa musel stiahnuť, lebo teda je to niekedy náročné nasmerovať to používateľa tam, kam chceš, lebo tá pozornosť, aj to čítanie, že to článkov, to ľudia nečítajú, však to už dlho platí, že ľudia nečítajú, ale že skenujú, tak to je, ty máš fakt, že zlomok sekundy niekedy, že aby si fakt nasmeroval toho používateľa, že kam ho chceš nasmerovať reálne. Tiež tá analytika okolo toho sa vie byť taká iná, zaujímavá. Ty si vlastne povedal to, že niekedy dokonca tam môžu byť v niektorých metrikách poklesy a to som trebárs aj ja videla, či už predtým, keď som robila SEO, alebo aj teraz v Dejse. Vidíme, že klient má nejaký konverzný pomer, čo sa týka, že návštevy versus nákupy a začne robiť skutočne kvalitný obsah a poklesne to. A sa nám už aj stalo, že jeden klient začal panikáriť a ja už som síce vtedy SEO neriešila, ale som mu vysvetlila, že to je v poriadku, lebo vy tu začínate proste ťahať ľudí, ktorých zaujíma v prvom rade ten obsah, ale akože že z dlhodobého hľadiska by sa postupne mali začať zvyšovať aj tie nákupy a aj sa zvyšovali nákupy, i keď konverzný pomer sa znížil, pretože prišlo o mnoho viacej ľudí, ktorí menej nakúpili, čiže niekedy je dobré sledovať tie pomery, ale niekedy je lepšie sledovať tie absolútne čísla, ako v tomto prípade boli tie nákupy. Áno, hej, tam to by mala byť tá úloha toho SEOčkara, aby vedel tie dáta vlastne interpretovať a aby vedel vysvetliť tomu klientovi, ktorý by potom mal pochopiť, že niekedy sa cieli aj na tých používateľov, ktoré sú možno stále vo fáze C, alebo proste smerujeme ich niekam, čo nie je konverzný kanál, ako napríklad blog, takže toto by mal ten SEOčkar robiť, že interpretovať takéto dáta. Zostaňme ešte teda pri tých klientoch a pri tej praxi. Vám sa podarilo získať viacero ocenení, či už Digital Pie alebo European Content Awards za prácu pre Dr. Max. Tak porozprávaj nám, že ako sa vám to podarilo, alebo v čom bol tento projekt taký výnimočný, čo ste tam vyhodnocovali z hľadiska tej analytiky? Čo sa týka doktora Maxa, tak to je fakt, že obrovský projekt, asi pre mňa určite jeden z najväčších, na ktorom som pracoval, ale musím povedať, že tam hlavnú časť robí na tom kolega Mišo Gališín a toto bol možno taký prvý začiatok, že vlastne na tom projekte sme akoby dvaja SEOčkári, že ja som tam možno ako nejaká hlava, nazvime to, a niekto, aby tam bol možno nejaký aj druhý pohľad, keďže to sú také veci, že tam už niekedy sa niekedy sa už nevieš možno riadiť tými best practices, ale reálne už musíš do tej best practices, myslím teda nejaké odporúčania od Google, že ako by si to mal robiť, ale niekedy tam fakt už musíš mať tie poznatky z praxe, že pozrieť sa na tú konkurenciu, ako to reálne v tom segmente je.
Takže možno toto bola hneď taká zaujímavá, že robíme dvajak ako keby na tom projekte. Ten projekt on je zároveň aj spojený s obsahom, takže toto je dôležité pre nás a pre SEOčkárov, aby sme ten obsah vedeli teda koordinovať v zmysle, že vlastne pracovať s tými analýzami kľúčových slov, ktoré máme, čiže za ten rok, za ktorý sme teda vyhrali tieto rôzne ocenenia, tak tam sa urobilo asi 7 alebo 8 analýz kľúčových slov, čiže vlastne skoro každý mesiac, alebo teda 3/4 roka robíš iba analýzy kľúčových slov, z ktorých potom čerpáš. Toto sú jedny dáta, z ktorých ty čerpáš práve napríklad pri plánovaní článkov, čiže čo sa má písať, čo a kedy sa to má písať, čiže zohľadňuješ možno nejakú sezónnosť. Čo sa týka teda toho SEO projektu, tam sme fakt, že my sme to chceli robiť tak, alebo aj tak sme to robili, že pristupovať ku každej tej kategórii akože zvlášť, čiže oni majú ten pôvodný, možno trošku naivný plán bol, že oni majú nejakých základných 12 kategórií, čiže začali sme spolupracovať v januári, tak každý mesiac si zoberieme na starosť jednu kategóriu a niečo a urobíme pre ňu analýzu kľúčových slov, neviem, kategória matka a dieťa a na základe tej analýzy kľúčových slov, ktorú urobíme možno v prvej polke mesiaca, tak v druhej polke mesiaca urobíme nejaké odporúčania na úpravu vlastne štruktúry daných vstupných stránok, čiže buď navrhnúť presmerovanie, navrhnúť tam nejaké zlúčenie stránok, navrhnúť pridanie stránok, možno optimalizáciu titulkov nejako automatizovanú a postupne, ako sme teda riešili kategóriu po kategórii, tak sme si vedeli identifikovať aj nejaké opakujúce sa problémy alebo opakujúce sa aspekty toho webu, ktoré sa majú riešiť. Či už je to možno slabšia filtrácia, či už sú to duplicity alebo vznik nejakých nefunkčných stránok. Takže toto boli potom všetko veci, na ktoré sme sa v tej nejakej ďalšej etape zamerali. Čo sa týka prepojenia na nejakú analytiku, tak v podstate platí to, čo som vlastne hovoril aj predtým, keď sme riešili teda, že aké metriky sledovať alebo že čo z pohľadu analytiky je dôležité pre to SEO, tak vlastne tie veci, čo som vymenoval, tak to riešime a toto je dôležité na tomto projekte aj vďaka tomu teda bez ohľadu na to, že to je teda nejaký víťazný projekt, sme tam vedeli proste doručiť nejaké zmysluplné aktivity, ktoré potom sa premietli na tých číslach, ktoré sme tam dosiahli. Čiže sme si vedeli, vyhodnocovali sme si proste nie len návštevnosť, ale vyhodnocovali sme si tú návštevnosť v nejakom kontexte, či už s pozíciami, alebo vieme tam urobili sme si tam nejaké také podrobnejšie analýzy, nie že konkurencia, ale vybrali sme si, že jedného konkurenta nejakého hlavného a toho sme dopodrobná my si rozanalizovali. A z toho nám už potom vznikla aj inšpirácia, možno, že aké články robiť, že kde máme slabé miesta. Analyzovali sme si tam napríklad aj konverznú mieru na rôznych kategóriách, čiže ktoré kategórie, ktoré produkty sa viac predávajú, ktoré menej. Analyzovali sme si napríklad aj tie blogové sekcie, nazvime to tie obsahové sekcie práve aj z pohľadu toho revenue, takže vedeli sme si tam vyhodnotiť aj tú finančnú akože stránku toho blogu, nazvime to, hej, že ktorý nosí najviac tržieb, samozrejme netreba sa na blog pozerať cez toto, ale aj toto sme akože vedeli nejako zohľadniť. Takže je to veľký projekt a to je výhod tých veľkých projektov, že tam fakt vieš ísť do hĺbky s tými číslami a potom s tými číslami pracovať. Čiže o tom toto asi je, že keď je ten projekt fakt, že veľký v zmysle tej nejaké možno časové alokácie, ktorú na ten projekt máš, tak vieš ísť fakt, že do hĺbky a vyhrať sa s tými dátami a urobiť na základe tých dát potom tie lepšie rozhodnutia, nazvime to. Ty si povedal, že ste mali na začiatku taký naivný plán, že tak predpokladám, že to znamenalo, že to nefungovalo, lebo ty, jak si povedal, že za 2 týždne za nás spraviť analýzu kľúčových slov na tému matka a dieťa. Ja som teda robila s jedným klientom, ktorý mal portál pre mamičky a teda akože... Tam, áno, tam asi nebolo zohľadnené z našej strany, akože on to není ani fail, ani nič, ale tá doba, že toho zapracovania, hej, že my tam dáme nejaké odporúčania, že na základe, že my sme to aj možno vedeli, že aj sme to aj postíhali a sme vedeli vypracovať tú analýzu kľúčových slov pre tie potreby, ktoré sme mali v daný mesiac alebo daný kvartál, čo sme mali naplánované. Len ty musíš zohľadniť to, že keď máš veľkého klienta, že
ty si môžeš stanoviť nejaký plán a do nejakej miery ho aj naplňať, ale keď máš veľkého klienta, tak často sa ti môžu objaviť veci, s ktorými možno nepočítaš, lebo možno ani ten sám klient s tým nepočítal. Čiže oni sa môžu rozhodnúť, že ideme rozšíriť sekciu o, neviem, madrace a postele. Čiže zrazu vieš, sa ti ten plán zrúti, lebo ty musíš si urobiť analýzu, musíš si urobiť štruktúru stránky a už sa ti to posunie, neviem, o mesiac. A takto, keď sa nakopia tie veci, tak sa ti to potom posúva, ale dá sa z toho ponaučiť tak, že mať síce plán je pekné, ale treba vedieť aj flexibilne akože reagovať na nejaké potreby klienta, to je akože super, a na druhej strane treba akože vedieť aj toho klienta, nie že upratať, v tomto prípade to nie je potrebné, akože s nimi sa fakt že super komunikuje, akože dobrá je to spolupráca, ale musíš aj toho klienta nejako usmerniť, že no nebudeme otvárať teraz novú tému alebo nové niečo, keď ste nezapracovali x ďalších odporúčaní predtým, čiže aj toto treba vedieť nejako slušne samozrejme komunikovať, že treba dokončiť tie rozrobené vlastne veci. Áno, to býva aj naša skúsenosť, že klienti naháňajú, ako veľmi rýchlo chcú tú analytiku a my si svoj job aj spravíme a potom čakáme, kým to zapracujú. Mne to pripomenulo, keď som ja pracovala teda na tom spomínanom klientovi, ktorý teda mal portál pre mamičky, tak tam sa tiež dial taký zaujímavý úkaz, že nedalo sa riadiť len podľa kľúčových slov, pretože napríklad tam boli nejaké kľúčové slová, ktoré z analýzy vôbec nevyzerali zaujímavo. Ale keď sme sa pozreli na návštevnosť článkov, tak jednoznačne najvyššiu návštevnosť mal článok o tom, čo robiť, keď vám dieťa padne na hlavu. A teda zaujímavé bolo to, že on bol vystrelený oproti ostatným. A keď sme sa pozreli na kľúčové slova, tak mali veľmi malú návštevnosť, teda veľmi malú vyhľadávanosť. A teda sme došli na to, že to je preto, že tam bol toľko variácií, že keď padne dieťa na hlavu z vysoká, z nízka, nejak všelijako premenené. Čiže to bol taký zaujímavý moment, že z hľadiska analýzy kľúčových slov to vôbec nevyzerali ako zaujímavé slova, ale keď sme sa pozreli na tú analytiku, tak sme zistili, že tak toto je asi zaujímavá téma. Áno, toto sa dá pekne, že napríklad zo Search konzoly a tam vieme fungovať, aj fungujeme teda takým spôsobom, že keď už nejaký článok vydáme, a chceme si akože zanalýzovať jeho výkonnosť, možno po nejakej dobe, po pol roku, po roku, tak presne, že zo Search konzoly ty si vieš vytiahnuť všetky tie vlastne rôzne variácie tých kľúčových slov, na ktoré sa zobrazuje ten článok a na ktoré presne, že chodia kliknutia. Čiže, a už vieš dať návrhy na doplnenie toho staršieho článku, čiže vieš robiť nejaký republishing, ale áno, aj v tej fáze, že tej analýzy kľúčových slov, myslím si, že toto je celkom fajn akože nejaká téma, že vedieť aj vysvetliť tomu klientovi, že to, že nejaké kľúčové slovo má najvyššiu hľadanosť, ešte neznamená, že ideme sa naň sústrediť, aj keď môže byť super relevantné, ale jednoducho, keď klient možno na to nemá v zmysle, že konkurencia je fakt silnejšia, tak má nie častokrát, ale proste v nejakých prípadoch fakt, že má oveľa väčší zmysel zamerať sa radšej na 100 kľúčových slov po 10 hľadaností ako nejaké 1 z 1000 hľadaností mesačne, lebo jednoducho vieš tam dosiahnuť tie výsledky skôr a vieš tú návštevnosť dosiahnuť teda skôr a efektívnejšie. Určite, takúto skúsenosť som mala aj ja. Blížime sa pomaly k záveru a mám tu pre teba pripravené ešte 2 otázky. A tá prvá je, že ako ty vidíš budúcnosť SEO? Tak vidím ju stále pozitívne, čiže SEO neumrie. Som musel povedať, bože, hrozné. No, čiže SEO neumrie. A čo môže byť akože taká hrozba? Je ten podiel vlastne tej návštevnosti, čo sme sa bavili asi na začiatku, čo som tak načrtol, že ten podiel, že koľko návštevností ide vlastne z toho organic kanálu, z toho SEO celkovo. Práve kvôli tomu, že ten SERP, výsledky vyhľadávania sa vyvíjajú, že to už za posledné roky fakt, že ten prvý organický výsledok niekedy ani nevidíš, že je fakt, že za tým foldom, že si musíš scrollnúť. Takže toto môže byť jedna taká vec, ktorou bude treba nejako to vyriešiť, bojovať alebo niečo. Čiže môže ti tam klesnúť akože ten pomer návštev, čiže aj toto je presne taká vec súvisiaca aj s tou analytikou, že pokojne sa ti môže stať, že budeš evidovať na projekte, že ti klesá návštevnosť, ale napríklad, že si stále na prvej pozícii. Že aj toto sa napríklad stalo na klientovi, čo predáva, že
plastové okná, vchodové dvere a takéto veci, že ten segment je proste v poklese ako taký a jednoducho, že klesá možno hľadanosť tých kľúčových slov, že my si tam držíme pozície, ale teraz každý mesiac reportuje, že klesla návštevnosť 10-15% a sme prví. No lebo klesá akože nejaký ten dopyt pravdepodobne, alebo sa mení tá výsledková stena, že je tam možno viac reklám alebo možno nejaké iné rozšírené výsledky. Takže toto je jedna taká vec a s tým teda súvisí aj AI, čiže vlastne Search Generative Experience, čo sa riešilo aj teraz na nedávnej Google I.O. konferencii, že vlastne však v Amerike to už v nejakej miere funguje vlastne, že to vlastne tie AI-kové výsledky, čiže tie výsledky, ktoré má poskytovať umelá inteligencia, čiže keď toto príde aj, ak to príde aj na Slovensko, tak opäť sa ti vlastne môže zmeniť a teda znížiť tá miera preklikov a tým pádom aj tá návštevnosť vlastne z organiky. Čiže môže byť toto jedna z tých zmien, že tam bude vlastne viac zakomponované AI-ko, čo akože nejako extra neprekáža mi to, ale skôr si myslím, že môže to tak akože otupovať tých ľudí, že fakt, že tú informáciu akože si prečítajú, a to už to vedia aj teraz, keď vlastne Google ponúkne ten nejaký výňatok z textu, ten nejaký multivýsledok, nazvime to, že ten používateľ nie je niekedy nútený kliknúť na tú stránku a často tej laickej verejnosti ešte aj referujú na to ľudia, že Google niečo hovorí, že ja som sa opýtal Google a Google mi povedal, že toto je odpoveď, ale to Google nehovorí, je to len výňatok z nejakej stránky, na ktorú si ty ani neklikol a nemáš tam ten kontext možno. Čiže toto je možno také už ten spoločenský dopad, hej, že vlastne tá informácia, že vlastne ako sa dostane k tomu používateľovi. Ale čo sa týka ešte nejakého všeobecného vývoja zmien, asi to bude stále najbližšie mesiace, roky, že na ten obsah, aby bol fakt, že užitočný, aby tam bola tá informačná, tá pridaná hodnota, ale zároveň, aby bol, že dôveryhodný. Hej. Čiže aby tam bol nejaký autor, aby tam možno boli nejaké zdroje, keď už píšeš o niečom vážnejšom, nazvime to. Čiže aby ten obsah, aby to nebolo len také, že SEOčkár povedal, že spravte si blog, tak si necháš vygenerovať nejaký článok na normostranu a pol, lebo tak sa hovorí, ale niekto má fakt, že nejakú tú pridanú hodnotu a nech sa to nech odpovieš na to, čo si reálne ten používateľ hľada na Google. Takže toto môže byť taký realistický vývoj toho, že čo nás asi čaká, čiže to SEO stále bude potrebné. Môžeme teoreticky sledovať, že menej návštevnosti z organiky. Ďakujem. No a mám tu teda poslednú otázku, ktorú kladieme všetkým, takú spoločnú. Predstav si, že si na začiatku svojej SEO kariéry, akú radu by si dal? Ja som celkom spokojný s tým, aký progres som zaznamenal, čiže asi, že ja som sa veľa pýtaval na začiatku, akože v kancli takým až otrávnym spôsobom, že my keď sme sedeli v kancli, ako my sme mali, že celú miestnosť, že iba SEO tým a to niekedy každých 10 minút som iba zakričal otázku do pléna, že čo je toto, ako sa to robí, keď som začínal ako úplný junior, tak možno rada je, že pokračovať v tom, hej, že fakt, že pýtať sa aj z prostosti úplne, že lebo fakt, že to má strašnú silu, obzvlášť keď máš fakt, že dobrý tím a skúsených ľudí, možno budú otrávení, ale tak pomôžu ti, poradia ti, alebo ťa odkážu, že vygoogli si, hej, aj to je akože cesta. Čiže toto je podľa mňa také fajn, že pýtať sa, že nebáť sa toho, lebo strašne veľa sa dozvieš a že niekedy si môžeš povedať, že nespýtam sa, že však to je hlúposť, ale potom sa to nedozvieš to, čo nevieš, alebo si to vyhľadáš nejako sám a vyhľadáš si to zle. Takže keď je tam tá možnosť, že máš seniornejších kolegov, čiže skúsenejších, tak načerpať to know-how, pokradnúť to a využiť. Super. Ďakujem pekne, Jaro, za tento rozhovor. Ja som sa teda veľa zaujímavých vecí dozvedela a to napriek tomu, že mám s touto oblasťou skúsenosť, takže pre mňa super pokec, díky. Takisto ďakujem, bolo to veľmi dobré. Čaute.
Ďakujem za počúvanie alebo sledovanie tohto nášho podcastu. Ak sa vám páčil, budeme veľmi vďační za lajkovanie, subscribovanie na YouTube, na Spotify. Pomôžete nám tým dostať tento podcast k ešte viac ľuďom. Okrem tohto podcastu tvoríme veľa obsahu, články, instagramové reelsky, newsletter, takže pokiaľ vás to zaujíma, určite si pozrite aj tento náš obsah.